Čadci máme pre vás pripravený pozemok o rozlohe 819 metrov, ktorý sa nachádza v mimoriadne tichej a naozaj nádhernej slnečnej lokalite Čadca pod Závoz, z ktorej je krásny výhľad na okolité hory. Je tu pokoj a pozemok je stavebný, čiže je pripravený na to, aby ste si tu mohli postaviť svoj vysnívaný domov. V pozemku je dovedená aj pripojka elektrickej energie a prístup je zabezpečený podielom na prístupovej ceste, čiže prístup je bezproblémový. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac informácií o tomto pozemku, prípadne by ste sa chceli ísť nám pozrieť, budeme radi, keď nás budete kontaktovať. Sme realitná kancelária, realitka pre každého.